Čaute ľudia, dneska tu máme Brawl Stars, moje prvé video na YouTube kanáli akože hra. A dneska si tu zahráme ranked nejaký, ktorý nám vybere Bravko. My si tu počkáme na to. Ideme s Piperou. Hrám to aj s mojim kamarátom Jirguškom. Ahojte. Počkajte, teraz nám to nepôjde, lebo som to veľmi skoro zapol, tak musíme ešte raz. Dobre. Chvíľku to potrvá, nebojte sa. Jirguško má aj Brawl Pass, typujem. Áno. Aj plus. Áno, Brawl Pass. VIP, či jak sa dá. Musíme chvíľu počkať. Vlastne v tom Brawl Passe dostanem tento skin na Piper. To vyzerá jak to vidíme. Kenji. To majú skin na Kenji, jo? Hej, toto nový. Hej. Takže ten skin dostanem. To sa to načítava. Za chvíľku už to bude. Vlastne ideme ten ranked. Dobre, čo nám padne. Knockout. Okay. Koľkátku? 3 dobré. To je mapa na Piper. Toto je mapa 100% na Piper. Ale si musím zmeniť toto. OK, to je, máme dobre. Takže ideme na to. A ešte ani nevybrali. Hej, ešte 10 sekúnd. 8, 7. OK, protihráči uvidíme, akí budú. No, Edgar tam je celkom silný. A my máme Edgara, takže v pohode. Aha, dobre. Máme koho? Ešte nevidím to. OK, to som hitol. OK, vyzerá to dobre. A máš aj hyper, dobre. OK, nie. Nie, to ťa zabije 100%. Dobre, ešte si tam dve. My sme zabili 0, dobre. OK, už zabil. Edgar zabil jedného. Dobre. Aha, dobre, dvoch, dobre. Ešte jedného, to dáte. Komu skoč na neho, skoč. Hej, kam na monačko. Dobre. No, máme to. Yes. Na čo skočil ten Edgar? Tak sa sekol. Hej, OK, ale toto môžeme dať. Toto mám v Brawl Passu, tento pin. Hej. Čakaj. Budeme dať star drop, tak otvoríme niečo. Aký damage som mu dal? No, počkaj, nechaj si nabiť Hypercharge. Dobre, už len jeden Edgar. A máme to. Počkaj. Aha, Nie. Dobre, dáme ho. Poď. Yes. Vyhrali sme to. Máš už takú star dropy? Mám tretie gold, takže to je dobré. Star dropy asi má. Rare. 50 coinov. Ale budeme dostávať sushi. Ja aj sushi roll, neviem. Teraz sú sushi. Takže tak, počkaj. No, čo máme v shopíku? Možno taký sushi roll. Star drop. To je dobré. Okay. Čo tam je? Počkaj. Mne sa to trocha seká, keď som v shopíku. Počkaj. Rare. 50 coinov, ne? Nie. Nevadí. Videl som také video, že Legendary a tam 50 coinov. 5 kreditov to máš. Na koho zbiehaš? Na Chestera. OK, takže ideme ďalej tento ranked. Ak chceš, môžeme aj takú challenge. Chceš, aby... No, čiže teraz vyšla nová pesnička, že Sigma Girl, tak schvál, že kto má rád Sigma Boy, tak nech dá like. A kto má rád Sigma Girl, tak nech dá koment, že koho máme viac. Máš tu nejaký koment, aké by ste chceli ďalšie videá, alebo tak. Akú hru. Teraz tu máme proti komu? Teraz tu máme Spajka. A čo to je za skin? Tara, to je nový skin. Ja mám takýto pekný na Groma, lebo mám na ňo aj Hypercharge. Som si kúpil. Mám aj dosť ako gemov, aj coinov, všetkého. 108 gemov mám teraz. Hej, to bude. Lebo je z toho Brawl Passu. Čakaj, tohto dám. Hej, to Dynamite. Joj. Ja čo máme Game Grab, to nesnášam. Bum, OK, to som zabil. OK, musíme si tu počkať. Máme koľko? Máme ani majú 0. Vidím vôbec, čo sa robí v Game Grab.
kamo to ako keby boli boti, to vyzerá. Keď proti mne by tu... Nie, ma zamrazil. Proti tebe by mali dobrý hráč, veď ty si koľko? OK, silný. teraz oni majú 5? No. Nie, 6, 7, Oni majú 7 a my máme 0. No 1. Musíme ich zapiť. Ja za chvíľku mám hypercharge, to je dobré. Ale toto nie je dobré. OK, mám hypercharge. OK. A je ten Edgar má. Ešte ultimu. Bum. Blue team máme, aj, už máme menej. Tam, poď. Počkaj. Juj, do killu. Som tam dal hypercharge. Tam, poďme. Ja viem. Neboj sa. My si tu nazbierame za ten čas. Bum. A máme. Dobre, máme to. Musíme chrániť toho oného, čo má viac. Hej. Je to tak, mňa a jeho. Hej. Toho Edgara, takže... Zase musíme sa tak... Niekam, dobre. Dobre, lebo mám Easy. 3, 2, 1, máme to. Nie, ja som zomrel. Komu to nemáme? A nie som zomrel. Nemáme. Máme 10, oni majú. Ale... 8. Dobre, zabíjal. Yes? Yes. Nie, on to zabral. Áno, skoč. Dobre. Nikto nesmie zomrieť. Ak ten Edgar zomrie, 15 sekúnd musíme vydržať. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, máme to. Marchovir. To som si myslel, že už nedáme. Hej, ale nakoniec. OK. Máme taký. Questy. To je dobré. OK. Sushi roll. Nie. Bingo. Som mal rýchlo ťukať náš sushi. Máš niečo? Aha, tu máš. Za chvíľku mám, Každý game stal som dobrá. Za chvíľku budem mať viac. Keď budem podľať tieto questíky, musím vyhrať. Alebo počkaj. Môžeme si dať, aká je mapa na knockout. Takáto, OK. Alebo nie. Počkaj. Ako máš wasabi inak? Pôjdeme solo. Ako máš wasabi? No, a máš je to najlepšie? To neviem, jak to volá. To nemám, ale neviem, s kým môžem ísť. Napríklad pôjdem z... Ako máš najviac na... máš Max Tier? Mortis. Ok, pôjdem so Stuom a ideme... Nie, lebo na ňo nemám questy, prečo som sa to... nevadí, tak... Pôjdem s Mojem, lebo na ňo mám questy. Dobrá. Ak hrávate Brawl Stars, tak tiež môžete napísať napríklad do komentu, koľko máte brawlerov, alebo... alebo také dačno. Môžete. Koruník, či oných pár. Áno, koruník. Trofí. Hej. Ty máš koľko? Ja neviem. Viac ako 20 000? Či... Na dedovi mám, tu nemám. Poď sem. To je zrýchľováky, to je dobré. Poď sem. Čak, neznášam. OK. Poď, joj. On má celkom, akože na nič ultimu má, akože nie, že na nič, ale krát, kebyže dlhšie chodí. Takže vieš, dlhšie sa posunie. A môžete aj napísať do komentárov, akého máte najobľúbenejšieho brawlera. Ak hrávate Brawl Stars. No. OK, že showdown. Že uvidíme, či vyhrám. OK, El Primo pohoda. El Primo. To mám vyhraté. To máš vyhraté totálne. Nie. No, to je troška. Neuteká. To je bot. Okay, to je dôležité, dobré. Solo, ukáž, kto tam je? Kit. On má fame. Ako to by som mohol? Ja ježu TNTčka, tam sa to sú oné suši. Nechaj ma. Tam fakt natáčame, že 9 minút. Mne to pripadá ako 5 minút. Nie, práve že viac. Poď sem. Komu sa ma teraz bojí? Bas. Nie, teraz sa jeho bojím. Ani nie. Nie. OK, ja aj tak si chcem dať vlastne iného brawlera.
Aké máš questy? Musím solo hrať. Koľko máš tých pohárikov? Či trofí, marietko. Idem z... Počkaj, tam máš tam choď. S mojom idem. 5 výhier. To môžeme aj asi zahnať. Ako na ňu mám málo. Nich. Ja som takým najslabším chcem hrať. Dokončne máš na jednom onom týri. Jej! Okay. Tripy, dropa. Tu máš. A inak napíšte mi do komentárov, aký je... Koľko mám pohárikov? Aha. A napíšte mi ešte do komentárov, že aký je váš najobľúbenejší brainrot. Teraz to letí celkom. A neviem. Môj asi najobľúbenejší Sahur. Cappuccino assassino. Balerina Cappuccino. Cappuccino assassino je najlepší. On má hlas ako dievča, je to chlapec. Tam aj ho daboval nejaký ten taký magor. Kde si? Zaraz ho urazíš, keď si pozrie toto video. Ja mám taký... je to pravda. Vieš, jak on hovorí? On tak divne hovorí. To je taký malý chlapec, malý 9-ročný. Že to daboval taký kamo 152 ročný. Kamo, jak však som sa... To bol taký rád, že... Môžem ja si hrať. Prosím, najlepším, čo máš. Čo máš na jednom týri. Prosím. Aj. Squeak. Kamo, aký skin si mám dať? Mám taký? Ten pirátsky je pekný. Tento? Pirátsky. Tento? Pirátosej. Môžem ja hrať. Presne, daj hlas. Dobre, ideme na to. Ok, toto je typek AFK chudák. Squeak je celkom silný, mne padlo Legendary. Čo bolo tých 5 Legendary free v shope, tak to ešte mi lírak asi možno. No. Ticho, počkaj. Komu to máš taký kravý? Dúfam, že nie. To ja tak hovorím dokedy. Dobre, asi teraz ukončíme video, čiže tak čaute.